Čauko ľudia, moje meno je Tajo a ja som prinešť na videjku. Dneska som si povedal, keďže už sme zmaturovali, keďže už všetko dorobené, teda ja som zmaturoval pred rokom, ale keďže sa už zmaturovalo v tomto období, tak by nebolo od veci ukázať pár príkladov, ako maturanti niekedy dopadnú. Užite sa to videjku a poďme na to. A ešte jedna vec, merch máte v popisku, máte na Instagram aj stránku, za ktorú si môžete zakúpiť. Dobre, už vás nejde vyrušovať, tak poďme na to. Ako všetci vieme, tak každý zmaturuje, povie si yes! Super, hej. Sú tu prípady, ktoré si potom povedia, že to je mega, tak ja si užím chvíľku voľna a potom poviem hneď do roboty. Mami, zmaturoval som, pozri, zmaturoval. Gratulujem, synček. A kam ideš pracovať? Ešte neviem, mami, akože mám niečo vyhliadnuté, ale ešte chvíľku by som chcel sa domovať. Konečne som, mami, skončil tú školu, tak chvíľku si oddychnúť a potom pôjdem do roboty. Dobre. Dobre, len si nepozor, aby si nedopadal ako tvoj otec na ulici, ktorý tiež po maturite nešiel nikde a nakoniec skočil na ulici. No mi sa to podvor. Drž sa! Bože, to tak super len ležať. A že vraj sa budem chcieť vrátiť na školu. To určite. Dobre chalani, veď sa ma takto, musíme ísť zprava, obideme ich zprava. Jožka pôjde zľava, aby mohla pokryť našu ostatnú jednotku. Potrebujem gulové na pravej strane okamžite, ja musím ísť rýchlo nabiť batérie a pôjdeme dnu. OK? Rýchlo, poďme. Dobre, teraz riešime ďalšiu vec, tam je nepriateľ, musíme ho pripraviť k palbe. Okamžite, choďte vpred, poď. Počkaj, Peťko, potom riešime robotu, hej? Najprv musíme vyriešiť, ako zvoláme túto situáciu. Peťko, o mesiac idem do roboty, dobre? Dobre. Mi nebolo teplo. Oci? Si to ty? Pištík, to si ty? Oco! Ahoj! Mama mi síce vravela, že keď nezmaturujem, teda keď maturujem, tak skončím ako ty. Ale aspoň som s tebou. Pôjde. Samozrejme, to je ten horší prípad, ale povedzme si, čo ak ťa zoberú do nejakej hocjakej roboty. Zdravím, ty si ten Rudko, na ten pohovor si prišiel. Nie, ja som Pišta. Ja, ty si Pištík, dobre, nevadí, poď aj tak s nami, poď. Ty by si chcel nejakú fajnú brigádku na leto, vravíš, hej? Hej. Dve ruky máš? Mám. Máme pre teba lukratívny job, z ktorého sa dostaneš priamo až na dno a budeš kopať bazény. Momentálne, na začiatok, každý sa musí nejako vypracovať. Takže dostaneš svoju povinnú vybavičku a budeš môcť pokračovať a už iba rásť. Tak, chod za Marekom, on ti vysvetlí čo a kde. A dnes máme dva bazény. Máš na to tak 2-3 hoďky. A to už robím? To už robíš, žiadne nič. Akurát zdravotku si platíš sám. Dobre. A už choď. No poď Pištík, poď, ukážem ti kde pôjdeš. Poď zrychli to trošku. Poď. Hej, Pišta, toto Marekovi daj. No áno, akože je to fakt čisto humorné, ale aj tak toto býva niekedy v nejakých robotách, ktorých po matúre hneď sa chce človek zamestnať a oni vtedy častokrát potrebujú nejakých maturantov. A tak povedzme si úplne čisto metaforicky, niekto skúsi možno aj risk je zisk. Joj, vyzeráte smutne, nech sa páči. Trošku, zlé obdobie mám teraz. A to je za čo toto, prosím vás? Tak, chcem sa iba povoziť, nikdy som na takomto aute nebol. No, dobre, môžete, ja vás pekne pustím. Ďakujem. Čo ste, vy ste vyhral v lotériu? Áno, vyhral som v lotériu. Ja, to je plné peňazí. To postrašte, to si nehajte, ostatné vy dajte. Dobre? No, dobre, no. Ďakujem pekne. A ja, majte sa. Ešte za chvíľku som náspäť. Krásna predstava, čo? Ale čo taký risk?
Alebo ešte jedna veľmi častá... What? Čo tu robí pilník? Miňo? OK, som back. Sorry, musím zaniesť pilník. Kde sme to skončili? No jasné. Maturanti. Mnoho maturantov zmaturuje a dajú si prihlášku na výšku. Veľa tam sa ide vzdelávať, ale aj veľa prípadov, ktoré tam ide hlavne kvôli interákom a spoznávaním sa ľudí. Zdravím, je tu party na 404. Je tu maturitná, poď môj. Idem. Uvaž, ďane si aj do tela, trošku ja ideme. Počuj, Nega, nemám už oveziať skúšky? Či? Myslím, že hej, ale to zvládneme. No keď myslíš... Upokoj sa. Ojojoj, tak to je. Som ti hovoril, že o mesiaci skúšky. Takže ja sa ešte stále pripravujem. Či? No len už na ďalšej výške. Tak poďme. To už bude pre dnešné videjko fakt všetko. Dúfam, že ste si užili. Ak ste si veľmi užili a chcete ma neskutočne podporiť, čo mi neskutočne pomôže, tak zdieľajte toto videjko na Insta Stories alebo všeobecne na nejakých stránkach. Veľmi mi to pomôže. Ak sa toto videjko páčilo, určite nezabudnite hodiť like, určite ma poteší pozitívny komentár. A fakt, keď pozrieš toto videjko, tak mi to mega pomôže. Sorry, že to video mám teraz takto menej videjka, ale potreboval som veľmi veľa pracovať, aby som si mohol poplatiť nejaké veci. Konečne mi nejaké veci vyšli a dúfam, že tu budem môcť byť s vami častejšie a častejšie tvoriť pre vás content na YouTube. To už je fakt všetko a čauko. Tukutukutú. Do piče. Čo robíš ty? Počúvaj, ja som toho gabal do piče. Utekaj! Hej, tam kde sme my to je to. Hej, obgrcal som ti strop. Hej, nasral som ti na co. Hej, neviem čo znamená stop.